Dlhotrvajúce sucho a prívalové dažde. Proti tomu sa musia poľnohospodári brániť. Predstavte si, čínsky vedci v spolupráci s našimi vyšľachtili takú odrodu pšenice, ktorá prinesie úrodu aj bez dažďa. Pozrite sa na tieto sklenené rúry pod zemou. Vedci v nich vidia, kam siahajú korene ich novej pšenice. Do viac ako dvojmetrovej hĺbky. Preto sa rastlina aj v suchej stepi dostane k podzemnej vode. Viete, čo to je? Nie, nie je to blato. Je to orná pôda. A je pre nás dôležitá? No, samozrejme, že áno. Bez nej by sme sa nenajedli. Ak máme zachovať úrodnosť pôdy, nemôžeme do nej len sypať umelé hnojivá. Treba jej vrátiť organickú hmotu a chrániť ju pred tým, aby najúrodnejšiu časť z nej neodnášali vietor a voda. Jedni skúmajú a dúmajú, ako sa prispôsobiť zmenenej klíme. Niektorí stavajú vetrolamy. Ochraňujú polia pred vetrom, aby neodfúkol najjemnejšiu časť ornej pôdy. Ale mnohým je to celkom jedno. Nezáleží im na tom, že najúrodnejšiu vrstvu ornej pôdy odnesie z poľa voda. Lebo namiesto orby po vrstevnici ju orú po spádnici. Malo by to zaujímať majiteľov pozemkov, pretože úrodnosť ich pôdy znižuje ten, komu ju prenajali. Ale aj nás všetkých, pretože tu žijeme a z hľadiska dĺžky ľudského života je pôda neobnoviteľným zdrojom.